Posun si to troška, tak. Tatík pletie a dieťa pridrža korbáč. To sú naše slovenské tradície. V bratislavskom paneláku. Áno, v bratislavskom paneláku. Idete z kraja, 2 a potom kde dáš ten do stredu? Na kraj zase? Dole ho dá. Dole do posledného radu. Párenko Mária, toto nem dopadne dobre. Aha, áno, do posledného radu. Tak, vidíte, dolu ho zakrúti. Mama, kto by toto chcel pozerať? Korbáč už je dlhý asi 1 meter. Mami,